Můžu to doříct. To je jedna z nejčastějších vied, která zaznívá v našem podcastu, ale i při jeho přípravě. Pokud rádi vedete zapálené diskuse, může se vám hodit naše triko. Jeho nákupem podpoříte vznik další dílu podcastu Paměti národa Dobrovský a šídlo. Objednávejte na adrese e-shop.pamětinároda.cz Za grafické provedení děkujeme studiu Najbrd. Dámy a pánové, jsme zpět. Podcast Dobrovský šídlo je tu se svou 71. epizodou a dnešní téma nemůže být jiné než takové, které vás asi napadne při pohledu do kalendáře. My vycházíme v pátek 29. září a v sobotu 30. září je den D, de, kdy si Slovensko zvolí svoji budoucnost a o tom dnes budeme mluvit. A nebudeme o tom mluvit sami, máme tady úplně výjimečného, mimořádného a mimořádně zajímavého hosta. Díky, že posloucháte, ja jsem Jindřich Šílo. A já jsem Jan Dobrovský. Nevěřil bych, že 71 dílů. Než představíme našeho hosta, tak já mám potřebu vás, milí posluchači, pozvat na naše veřejné vystoupení v Karlových Varech které bude 9. října v 18 hodin v císařských lázních, to je ta nádherně opravená hmm. budova. Kam se moc těšíme a budeme si tam povídat jistě o něčem zajímavém, zatím vám to neprozradíme. My už víme o čem, ale neřekneme vám to. A byste se měli na co těšit. A druhý termín je 27.11. a to je další naše veřejné vystoupení, tentokrát v Hradci Králové, protože když jsme byli v Pardubicích, tak jsme měli dojem, že to hradečákům chybí. A <laughs> předpokládáme, že i z Pardubic přijedete. A to bude v aule Univerzity Hradce Králové. A lístky na to jsou na go -outu. Zatímco Vstupenky do těch císařských lázních jsou na webové stránce císařských lázní, která je moc pěkná, jak jsem se na ní díval. A to je z pozvánek vše, Jendra vám řekne ještě jednu prozbu. Jo, ono to není z pozvánek vše, protože já jsem vás ještě chtěl pozvat na 7. listopadu do Prahy, do Lafabéky, kde budeme křtít naši knihu, můžu to doříct, to se těšíme. To se těšíme moc, ale ty na to, Já jsem na to zapomněl. Ty si na to zapomněl a vychází ti kniha Honza, ano. Aha. A e, lísky jsou na webu Lafabriky. A teď ta prozba. Přátelé, byli jsme opět už po třetí nominováni na cenu Křišťálová lupa v kategorii podcastu. Pokud nás budete chtít podpořit, budeme moc rádi, protože obhajujeme ve velmi těžké konkurenci loňský skvělý z našeho pohledu, tedy bronz. Takže na stránkách Křišťálové lupy, prosím, zaškrtněte. Můžete i pak ještě cokoliv jiného. Musím vám říct, že to je. Vždycky je jako těžký podzem, když člověk čeká na to, jestli uspěje. Já mám 18. nominaci v různých podobách. Dvakrát jsem teda to vyhrál a chtěl bych to dopřát jednou. Máš tři ty zájmu, Jindřichu. Mám, ale chci říct, že bych chtěl dopřát i tobě, aby si, si ten okamžik prožil. A to je všechno. Protože... je to že... tebe hezké, ty jsi dobrý ano, přítel. Jsem, jsem, A to je všechno, protože máme Honzo příležitost, nebo ty máš příležitost představit našeho hosta. A moc se na to udělám, protože jsem opravdu šťastný, že se podařilo to pozvání vyslyšet a my jsme pozvali do Prahy skvělého slovenského diplomata a politika Rastislava Káčera, který je významným slovenským intelektuálem, mimo jiné taky. Jako diplomat byl velvyslancem v České republice, ale předtím taky v Maďarsku a ve Spojených státech a posleze byl krátký čas sice, ale velmi výživný ministrem zahraničních věcí. A musím vám říct, přátelé, drazí naši věrní posluchači, že přijel kvôli našemu pořadu, tak aby ste ho mohli poslouchat do Prahy a hned se zase vrátí po našem natáčení a odjede zpátky do Bratislavy, za což jsem mu veľmi vděčen. Ja bych to sám nedokázal. Takže vítejte u nás. Ďakujem za pozvanie, som tu veľmi rád. My sme moc rádi, a mo a že ste tady. Spítať, že kde, kde ste boli bronzovi, ak kto bol zlatý? Zlatý byl jeden konkurenčný podcast, který se věnuje zločinu. A ah, to to tak... nebylo to nic o politice, takže my jsme vlastně v, v té kategorie politického podcastu zvítězili. Tehdy, áno, to tak říkal. Ano, ano. Takže protože jsou téma slovenské volby a, a o té předvolební kampani vlastně která to rámuje do něčeho, co možná my tu máme zkušenost. Každé nové volby jsou jako dramatičtější a dramatičtější a jsou víc pragmatičtější a pragmatičtější a bez obsahové ideovie. A jsou nejdůležitější A jsou vždycky nejdůležitější a vždycky je třeba mobilizovat proti někomu něčemu, což je asi pravda a je to správně, protože soutěž politických stran je takhle definovaná. Ale to, co teď zažíváme na Slovensku, mě osobně denervuje, protože argumenty, které tam slyšíme od některých politických subjektů, které mají navíc zatím ještě v průzkumech veřejného mínění největší podporu voličů, tak je něco, co jsem si myslel, že v našich zeměpisných šířkách nikdy neuslyším. Čím je člověk väčšia prostitutka, čím je větší čím je větší lotor, tím je to väčšia celebrita. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová nemohla, lebo by ste vydajalo, čo... ako príde pravda o fašizme na Ukrajine. Ako príde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbasse. Zabíjali sa tam Rusi. Až potom sa vydosieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. A jsou to projevy, které nehraničej jako s nacismem, respektive s tou kontinuitou fašismu a, a slovenskou zkušeností s fašismem. Ale je to tu znovu. A to je determinanta těch voleb a jsou tam spousty rozstříštěných politických sil, protože na rozdíl od nás je Slovensko vlastně jedním volebním okrskem. Ano, ano, ano. To znamená, že každé sebe menší uskupení, které nemusí dát dohromady příliš mnoho kandidátů, tak může tu kandidátku postavit, což se u nás stát nemůže, protože my nejsme jeden volební okrsek. taky za 3% jsou, je státní příspěvek. Že? Ano, ano, A ty volby jsou komentovány ze všech možných strán, dokonce i z amerických médií, ale z, z českých a na Slovensku. Myslím, že novináři se dostali do podobné situace jako novináři u nás, když vlastně trošku bojovali za, za budoucnost voleb, protože ono to skutečně nahání strach, kam se Slovensko vydává. Jsou polohy komentátorů, kteří říkají, že ty volby mohou přinést katastrofu a že to špatně skončí a že vlastně to nemá dobré řešení a jsou tací, kteří říkají, nebojte se, ono to vlastně dobře dopadne, ukáže se, že ty síly, které se vymykají tomu našemu evropskému ideálu vnímání, jak má vypadat politika, tak nakonec budou poraženi tím, že nedokážou složit vládu. A vy ste uvnitř toho dení. Máte obavu, stejnou ako tí komentátoři, anebo máte v sobě všetci jenom nejaký optimizmus? V tom úvode ste načali toľko tém, že by som ich rozrobil hneď aj na 3, aj na 4. Vrátam jednej, ktorá ma zaujala, pretože to je zajímavé počuť v Prahe, lebo na Slovensku málo kto to vníma a málo kto to považuje za problém. A to je práve to. Ten ústavný rámec, v ktorom prebiehajú voľby, to znamená volebný zákon, ktorý umožňuje, že jednotná kandidátka. Tento systém produkuje líderské strany, pretože za známu tvár sa dokáže skovať 150 lojálnych blbcov a cieľom lídra často nebýva nič iné, len mať okolo seba tlupu tých, ktorým budú verejne slúžiť. A to umožňuje tento zákon. A druhá vec je tá trojpercentná klauzula, na ktorú potom fasujú sa štátne prostriedky, nie malé štátne prostriedky, čo podporuje takú kombináciu líderských stran a politických eseročiek. Čiže mnohí idú do tohoto s, s tým, že stačí mu naozaj urobiť si jednotnú kandidátku a niekedy aj nepotrebuje viac, ako ani v skutočnosti dosiahnuť tých 5%, a to kazí, veľmi to kazí rámec. A my z toho máme taký mindrak lebo si myslím, a teraz kúmame a všetci alebo to, čo ste pomenovali, je celkom presné. Tá obava je presná. Je, tá, osudovosť tých volie, aj u nás vždy bola, každé voľby boli osudové. A teraz vnímame ich ako fatálne osudové. Ale málo kto rozmýšľa nad tým, že, že prečo to je, že, že, prečo sa stále vraciame do toho. A mne to prípada, možno profitujem z toho, že som mal exaktné vzdelanie v exaktných vedách ako prvé, a až potom medzinárodný stav a v práve. A to exaktné vzdelanie, viete, niekedy sa smiem, lebo my máme ako keby pocit, že teraz musíme vybrať konečne toho správneho, ktorý nám ukáže, ako to treba robiť. To bolo aj teraz z úradníckou vládou, mnohí komentátori konečne prišli tí skutoční odborníci, tí to s politikou nemajú nič, oni nám ukážu, ako treba vládnuť. My chceme stále toho princa Bajaju, ktorý bude ten dokonalý a pritom si neuvedomujeme, že keď podľa toho istého vzorca dáme tie isté ingrediencie do tej skúmavky a rovnakým spôsobom opakujeme ten pokus, Vždy ten výsledok bude rovnaký. Len my si myslíme, že keď ho bude robiť Jožo a nie Fero, tak ten pokus bude iný. Preto ma zaujalo už v tom úvode, že vy inštinktívne ste trafili klinec po hlave a na Slovensku absolútne nie je intelektuálna diskusia o tom, že ako zmeniť ústavný rámec, pretože priemerný Slovák je rovnako inteligentný alebo rovnako blbý ako priemerný mm -hmm. Čech, priemerný Nemec. Kausová krivka tu funguje. Len ten ústavný rámec, zrejme ten gombík je zle zapnutý a produkuje takéto problémy. Bohužiaľ dnes a to skončím sa viacero zlých faktorov stretáva na zlom mieste a v zlom čase. A to je problém. A to v skutočnosti je problém. Jenom na vysvětlení pro posluchače, tenhle ten jednookrskový systém je produktem mečerova, mečerova, vládnutí. A oblúbili si ho všetci paradoxne. A pak si ho všichni oblíbili, pretože im to samozrejme pomáhalo. A vidět, že když se udělají takový účelový zákony, účelový princíp, i v rámci toho volebního práva, tak najednou sa to nedá toho zbavit, přestože všichni vedia, že to je špatne. No, když tady zešel ústavní súd v roce 2021 ten stají volební zákon, tak hnutí ano se mimochodem velmi přálo, že tenhle ten typ ako volebního, no jednoho ať. volebního okresku. To znižuje to látku. Jasně, na, druhou přál. na druhou stranu existují taky ale názory, že to je ten nejpoměrnější volební systém, který ti můžeš mít zajištěný. Že ty kraje, ktoré máme my, kde ty kraje jsou nestejně veliký, no, že vlastně jako možná nespravedlivější, ale to, co jste říkali, je prostě pravda, že to vede k, jaksi, k tomu, že ten systém vyhovuje přesně ste nám typu, o kterých jste mluvil. Ale vy jste říkal, že sa těch ingrediencí letos sešlo víc. A téma číslo jedna v českých médiích, debat o slovenských volbách je vrátí se Slovensko k Kvicovi, hmm. K ficovi kterého se před třema, půl lety. Já si pamatuju ten den tu sobotu 29. února 2020. Koukal som na to v Ostravském hotelu. Zkal jsem si. Něco se strašně změnilo na Slovensku. Jo? Fico končí, všechny ty média to tak jako popisovali. Sice musela éra. vražda dvou mladých lidí, jo? ale... Jasně, e... jasně, ale prostě, že, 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 je vyřízený. Teď ale vypadá, že to je možná budoucí předseda vlády znova, že se do té funkce vrátí vlastně po třetí. Proč? Co se to stalo? Hmm. Však na to treba viacej času, to sa nedá jednou odpoveďou vybaviť. To je veľmi zložitá vec. Vyzerá to ako taký štokholmský syndrom. Samozrejme. Ja niekedy sám nad tým mnohokrát rozmýšľam a možno by som si mal dorobiť na staré kolena u nerite 3. veku a možno aj diplom z psychiatrie alebo minimálne z psychológie, aby som niekedy chápal niektoré úmysly ľudí individuálnych, ale aj skupiny. A to skupinové rozmýšľanie je niekedy iné ako individuálne. Ten fenomén je komplikovaný, Fico sa zdal byť na smrteľnej posteli politicky, no teda myslím takmer aj doslovne, pretože má trojitý bypass a bol, bol ťažko chorý. Zachránil ho alžírsky chirurg, teda keď už hovoríme, lebo jedna z tém je tuha protimigračná kampaň. Mm -hmm. Šéf kardiochirurgie je migrant, ktorý trojitým skvelým bypassom zachránil a nášho bývalého predsedu vlády. No... To, čo nastalo po roku 2020, respektíve takto, čo bolo predtým, bolo obraz skorumpovanej spoločnosti, kde Fico ako predseda vlády vytvoril taký klán, ktorý sprelínal oligarchiu s politikou. Nič mimoriadného, vidíme to aj v iných krajinách, v tomto Slovensku není niečo mimoriadne, Ale to, čo bolo mimoriadne je, že tento klan dokázal tak prerasť do toho, čo sa volá v angličtine law enforcement system, teda systém, ktorý má dbať o spravodlivosť a o vymáhanie a vynúcovanie si zákonnej spravodlivosti. Tak mu sa podarilo tak penetrovať tento systém, de facto sprivatizovať a viedlo to absurdne k jednej veci, ktorá to obnažila a odhalila, to bola vražda novinára a jeho snúbenice. A myslím si, že toto vyvolalo bezprecedentnú vlnu spoločnosti, však tá spoločnosť je, bola v princípe normálna, pretože takéto veci sú netolerovateľné. No a tá vlna pochop stiahla dole Fica, no a bohužiaľ vyniesla, a to je charakter toho, ako sa mení dneska ten newsmaking, ako sa mení charakter vôbec celej spoločnosti, a to je znova širší trend svetový, vyniesla na povrch populistický protipoligor Matoviča. Hmm. ktorý je človek, ktorý je viac klavnom v politike, ktorý je opačným typom populistu ako Fico, je. My říkame desetiletý dieťa v dospelem tele. On, on, má, on má takú mentalitu ja to prirodovám k tomu takého desaťročného, ktorý nájde šupliku starého oca peknej pekné staré omegy a povie si, je, aké je dobré, fajn, to bude sranda, zoberie šrabovák a rozoberie ich, lebo chce vedieť. on zistí, že s tým nevie nič urobiť, tak ich hodí do koša, zasmie sa nad tým a hľada, čo ďalšie by rozobral a hodil do koša, lebo z toho má strašnú srandu. A bude si kať, že to neudalo von. A povie, že za to mohol, mohol ten starý otec, že si ich nemal v tom šuplíku nechávať a za to môžu tie hodinky a somar, ktorý tie hodinky vymyslel. Niekdy možná ďalej. hodinky, jaký hodinky? <túce> alebo tak. Alebo tak. Čiže trafilo sa, že proste znova z toho sklamania prirovnám to k niečomu. sme ľudia, ktorí už majú nejaké životné skúsenosti, ma 58 rokov prešiel som všelijakým a poznal som mnohých ľudí a pripomínajú to tak trošku ľudí, ktorí sa sklamú v partnerstve. Nájdu si nesprávneho partnera, pretože im niečo priťahuje, ale potom zistia, že v živote to nefunguje. A keď ten vzťah skrachuje, tak z toho skrachovaného vzťahu a tej frustrácie hľadajú ďalší vzťah a nájdu si veľmi podobný svojim charakterom a túto chybu opakujú do nekonečna, až sa dostanú do stavu, kedy si povedia v totálnej zahorknutosti, na začiatku svojej ky ale vzťahy pre Boha nefungujú. A všetci chlapi sú svinia, alebo teda nechcem to otáčať na... To taký no, musím to no ako aby, z... aby sme boli féroví. No a, a v tomto stave je dneska slovenská politika, ktorá si povie však, veď čokoľvek skúšame, prepašte za, za vulgarizmu, ale vždy to na hovno dopadne, uh -huh. tak vlastne to nefunguje a potom sa prikláňajme k nejakým takým autokratickým vzorom, ktorí ukážu však majú tú silnú ruku, a, a, oni to udržia a takýto bordel už jednoducho sa nebude opakovať. Z totálneho cyklického sklamania, ktoré samozrejme zapričinené vlastnými chybami. To slovo sklamání je možná úplne nejdůležitější. Vypadá to, že, že ten západ celkově, Amerika je trochu jiná, ale Evropa jako by byla sklamaná z demokracie obecně. Protože jak se vyprazňuje ideovie politika no. a začíná být čistě marketingovie praktická, to znamená jako taková tá, taková až cynická, že jo? Tak. tak. to sklamání musí přijít daleko než z toho ideového vyčpění. Ono taky není to možné vyčítat jenom politikům, protože my jsme už osáhli no. dosáhli v tom, A ty cyklus sklamania sa se pardon. Ty touze, co chceme od politiky, jsme dosáhli už téměř všeho. Jo? No. a to zklamání je něco, co vede k tomu, že že tou demokracií začínám vlastne opovrhovať. A říkám si, jestli náhodou ten autokrat pro mě není lepší, protože on ze mňa sejme břímně rozhodnutí. Mňa u toho Fica zaujala ještě jedna věc. Já se teď předem omluvám Marku Bendovi, ale Bert Fico je Marek Benda slovenské politiky, protože je to jediný člověk, který sedí v slovenské národní rade od roku 1990. A tím podobnosti končí. Tím podobnosti samozřejmě končí. <laughs> to, to, to som teraz A Marek Benda, Benda, je tam, a Benda je tam díl, ale že to je nejdéle sloužící. Mimochodem, na Slovensku neexistuje strana, která by se od roku 1992 dostala, dostala ve všech volbách v Česku je to pouze ODS, teda měla jednou, jednou velmi na mále. To znamená, že ten Fico musí mít v sobě vlastně velkou sílu. I s tím, co, popis, co popisujete, jeho zdravotní problémy, jeho vlastně politická smrt téměř. To my známe, ale... Známe to v případě Miloše Zemana. Jasně. Známe to taky u Andreje Babiše. Touha nejít do basy je, myslím, no, to úplně zeptat, Co je silou. ta nejdůležitější touha, která žene Roberta Fica znova do toho ísť a asi úspešne. Predsa pol krokom sa vrátim k tomu, ako ste uviedli túto tému, lebo tá atomizácia a to, že sa tie politické strany nedostávajú a že, že toto vidíme. To práve je dôsledok toho zle nastaveného ústavného volebného rámca. Hm. To nie je nič iné. To je presne dôsledok toho. Keby ste mali vy ho nastavený, máte rovnako atomizovanú politiku ako my. Jednoducho, tam vás to automaticky dovedie. To je tá chemická reakcia, ktorú proste robíte za tých podmienok. Vždy vám vyjde a taký istý výsledok. a vy ste a som ano, to bol prvý, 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 prvý to je sympatický bol z organickej chémie, organickej syntézy. No a teraz k tejto otázke. Fico je veľmi talentovaný človek. Porovnal by som jeho politický talent Viktorovi Orbánovi, pretože aj Viktor Orbán je politický talent. Ďalšie pírovanie sedí v tom, že rovnako deviantne ho využívajú, tento politický talent. Robert Fico je o rok odo mňa starší. Ja som ročník 65, on je ročník 64. Čiže sme Mladí vekoví vúci. súputníci, by som povedal. Mladí diky. <laughs> no a on ja si ho pamätám, keď sa vyštiepil z SDLky, bol som tedy štátny tajomník na ministerstve obrany a tedy, si budete pamätať to meno Jozef Stank, mm -hmm. bol minister obrany, to a významný človek našej federálnej politiky pred rozdelením, a lavičiar, bývalý komunista, vtedy sdl -kár. a ten mi hovorí, že pán štátny, ešte ja mi si vykali, hovorí, pán štátny, Všímate si toho Fica? Všímate si? O tom človeku ešte budeme počuť. Pozvíme ho na obed, porozprávame sa v trojici, pretože potrebujeme týchto lavičiarov, aby rozumeli, že prečo to NATO a Európska únia je pre nás tak dôležité. A pozvali sme ho na obed, sedeli sme v trojici, je to už vyše 20 rokov. A naozaj si myslím, že Fico je veľmi talentovaný politik. A... Je človek, ktorý má rád moc, je rád videný, rád si užíva tie vydobitky toho, čo s tým prichádza. Je človek, ktorý je sofistikovaný, je vzdelaný a vyvíjal sa za tie roky. Má rád aj svoj blahobyt, má dobrý vkus, vie rozlíšiť, čo je dobrý a zlý koniak, vie rozlíšiť, čo je dobrá a zlá cigara. Je vtipný, je v spoločnosti, takto, keď je medzi nami takýto človek veľmi oblúbiteľný. A v tých starších časoch, pretože tak ako sa menil dynamicky to prostredie a, ako človek ide politikou, tak toho mení, aj moc veľa ľudí mení, peniaze často menia. Ja si ho pamätám ako politika, ktorý ešte nebol taký silný pred rokom 2006, ale už mal ambíciu, rástol. A ja som tedy veľmi sem z Washingtone a chcel prísť do Spojených štátov, volal mi, že by chcel prísť ako opozičný politik, bol vtedy líder, viedol svoje prieskumy. A že by teda sa chcel predstaviť Spojených štátov, lebo že sú to dôležití partner a tak ďalej, tak som mu zorganizoval cestu, bol prijatý na vysokej úrovni. Chcel som, aby počul tie veci od partnerov a aby sme sa aj my mohli porozprávať. Bol veľmi korektný, bol veľmi slušný ku mne, ako k veľvyslancovi. A na všetkých stretnutiach v Bielom dome ministerstve zahraničných vecí, ja dostal som ho dosť vysoko, povedzme na tú tretiu priečku od vrchu, hovoril veľmi korektné veci. A nakoľko to bolo hra, nakoľko to bolo pokritecké, to je druhá vec, ale jednoznačne to bol talentovaný človek, príjemný spoločník, a nearogantný, aférový. Pretože aj v tej ďalšej kariére, aj keď sme mali mnohokrát iné názory, on mi mnohokrát povedal, keď sme boli tým, čo hovorí, ja neviem, že vy, vy ma nemáte rád, pán Velislen. Ja to hovorím, pán premiér, to tak nie je. Ja nesúhlasím s mnohými vašimi názormi, ale rešpektujem vás ako premiéra. A ona to povedal, a ja si vás vážim ako profesionála. Mm -hmm. Ale dnes už čelíme inému Ficovi, pretože prešiel toľkými ranami, prešiel toľkými kopancami, prešiel toľkými kotrmelcami. Tá, viete, tú, tú hydru, ktorú okolo seba vytvoríte, tú chobotnicu s tými chápadlami, to vás postupne ničí, jednoducho to vás postupne pohlcuje, zavezuje. No a dnes vidíme Fica, ktorý je už oveľa starší, je doránejší, je to ten diviak, ktorý už, viete, keď sa pozriete na tú kožu, je plná jaziev a, a zlej emócie, je s pomstou je s červenými očami, je človek, ktorý sa tesne vyhol trestným stíhaniam, len vďaka tomu, že má priateľsky naladeného generálneho prokurátora a tak ďalej. Čiže dneska čelíme Ficovi, ktorý je iný Fico, ako bol ten talentovaný, mladý, ambiciózny, dravý, a človek pred 20 plus rokmi. Jak mluvíte o té, jako, když politika žene pomsta ako hlavní motiv, tak to my sme tady s, myslím, s Milošem Zemanem jako zažili, ktorý na to ešte 10 let počkal, že, aby sa pak vrátil a ničil. A pokud je o tú druhou stánku, ja som eh, s Viktorem, s Robertom Ficem dělal jednou životě rozhovor na jezdu ČSSD v Brně v roce mm -hmm. 2017, kam on z Bratislavy, jako je podpořit. A tam byla jako předseda vlády Sobotka, minister zahraničí, nebo minister, no, byl tehdy minister zahraničí za OEA, za ale jako další. A přijel ten Fico, byl ale někde úplně jinde. Jako to byla úplně jiná. Já jsem, to byl veľmi velmi obtížný Jozovo, Protože jako z něj vyzařovala autorita jako evropského státní, nebo státníka, nevím, už jsme o něm leta, co zvěděli, ale prostě politika evropského formátu. A byl stejně tak, už byl Zorinda, mimochodem ve srovnání s Topolánkem, předtím, než se Topolánek stal předsedou vlády. Ale vy jste Fica zažil v roli velmi exponovaného diplomata. Vy jste byl, vlastně ne jeho, vy jste byl slovenským velvyslancem v Budapešti mezi lety 2013 a 2018, říkám to správně, že jo? Ano. To byla vlastně jako ta závěrečná zatím éra Roberta Fica. A tam byl, jaký tehdy jako Robert Fico hmm. byl? Byl to pořád ten pragmatický politik, smeroval už k tomu Orbánovi nejak i názovie, No viete, to teda vám poviem, krátku históriu, ktorá to môže byť zaujímavé, lebo vláda Ivety Radičovej predtým, tá krátka dvojročná, ma chcela poslať ako veľvyslanca do Prahy. Ten ma Mikuláš Zurinda zavolal, bol ak minister zahraničných vecí a hovorí, to bolo rok predtým, ako prišla táto Ficová vláda, o ktorej hovoríme. A hovoríme, ja by som ako takého kusy ty, takého drávého do Prahy. A, a on, dobre, tak pôjdem. Tak vláda ma schválila, na to prezident Kašparovič to odmietol, lebo bolo evidentné, že tá vláda skolabuje, tak on držal tie poverovačky u seba šuplíku, až kým tá vláda neskolabovala. No ja som už potom nechcel odcestovať, hoci vtedy aj minister Kalina, ktorým som veľmi dobre vychádzal, som mm. veľmi priateľský s ťami, hovorí, že však, veď, choď, my ťa neodvoláme. Ja hovorím, ja, ja nepôjdem, ako ja nepôjdem. To, ja musím ísť, sa nechodí s pochybným mandátom. A keď vláda prišla, tak si ma zavolal terajší minister Lajčák a hovorí mi, ešte do, do Prahy ťa nechceme poslať. Premiér mi povedal, že do Prahy nie, že on tam chce niekoho lavecového, ty si taký pravičiar. Tak hovorím, ja sa nehnevám, nech sa páči, to je úplne v poriadku. A potom asi mesiac na to mi volá, prídi a hovorí, vieš čo, premiér, povedal, že by si mohol ísť do Budapešti, lebo keďže ty si skôr taký kresťansko-konzervatívny, liberálno-kresťansko-konzervatívny človek. Že Budapešti by sa... By, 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 ty si budeš rozumieť s tými Budapešti. Tak, tak som skončil <laughs> Budapešti. A veci fungovali. Fico mal vzťah s Orbánom dobrý. Oni sú podobní politickí psi v tomto, ktorí sa oňuchajú. A zaujímavé, že preklenuli to napätie, ktoré medzi nimi bolo. Lebo málo kto si už dneska pamätá ešte tá predchádzajúca Ficová vláda pred tou krátkou epizódou premiérky Radičovej dvojročnej, 2010, tak tá začínala bola... veľkou kauzou Hedvigi Malinovej. A neviem, či to tu v Čechách budú ľudia ja pamätať, ale to bol prípad v Nitre, v môjom rodisku, kde bývam teraz, študentka, maďarský hovoriaca, um, teda zbili v parku nejakí chuligáni a napísali jej na tričko Maďari za Dunaj. A z toho vznikla obrovská kauza Fico tedy s ministrom Trakalina, ako to je spravodajská hra, maďarská provokácia. Rozvinulo sa to do neuveriteľného hmm. medzinárodného škandálu, do shamingu Hedvigi Malinovej, až by som povedal harasmentu, prenasledovania, až nedôstojného. To bolo niečo strašné. Skončilo to s tým napokon, že keď som ja bol tak sa vysťahovala do Maďarska. A tá, tá kauza sa ťahala dlho. Čiže Robert Fico začal svoj vzťah s Maďarskom obrovskou hungarofóbiou, až by som povedal nenávisťou a obrovskou konfrontáciou s maďarskou vládou a skončil v obrovskom objati s Viktorom Orbánom, ktorého obdivoval, ako on dokáže tú moc tu držať v ruke, ale zároveň začal sa veľmi prikláňať aj tomu protibruselskej retorike, mm. za začal postupne akceptovať všetky tie, paradoxne ako Lavičiar, on sa stále dneska hlási, že však ja som sociálna demokracia, ja, ale, aj, ale absolútne začal preberať obsah politiky odla Viktora Orbána, ktorý je všetko možné len nie uh, Lavica a nie sociálna demokracia, ale taká alt -right politika. Ja, no to mám. A a, podľa, a skončím ja. tým, že on mnohokrát sa ma pýtal, ako to ten Viktor robí, ako ako tú moc, akože čo je ten recept na to, lebo ho to fascinovalo. Ja som mu na to vždy hovoril, pán premiér, neskúšajte to, to na Slovensku vám nebude fungovať. Mimochodom som to hovoril aj premiérovi Babišovi, predtým ako išiel kvôli Sputniku do Budapešti, vtedy uh -huh. som aj jemu hovoril, pán premiér, nechajte to tak, to v Čechách fungovať nebude. Jednoducho toto, neexperimentujte s tým. A Ficovi som hovoril to isté, proste neexperimentujte s Orbánovými cestami, lebo na Slovensku fungovať nebudú. No, neviem no. No budeť by fungovali taky, jo. To v Slovensku přece vzniklo jako obrana pred maďarizáciou. No ale paradoxne to dneska vyzerá úplne inak. Ale k tomu sa to je, môžeme dostať to je, to je ďalej, něco, že mě... v čom sme iní a či to bude fungovať alebo nebude fungovať, respektíve prečo to, čo robí Viktor Orbán v Maďarsku, funguje a prečo si myslím, že by to bol problém aj na Slovensku, aj v Čechách. Bez konkrétní e, osobní zkušenosti to je pochopit. Určitě bych se k tomu tématu rád věnoval, ale mě napadla jedna, jedna věc, když to vzniklo, tahle kauza, o který mluvíte, s tím sú tou a s tím konkrétním člověkem dehonestovaným a, a ten Fico vlastně jel tu proti maďarskou kampaň, tak tehdy Karel Schwarzenberg říkal, Všimli ste si, že ten Fico je veľmi schopnej a pak dodal pravdepodobne, bohužel, ale úplne všeho. No mnohokrát som rozmýšľal, že keby túto svoju politickú obratnosť a politický talent títo ľudia vedeli využiť pre konštruktívne veci, tak asi... Ale možno to nejde, možno práve tá spoločnosť to nechce. Bavíme se o něm hlavně, protože je to největší silou. Samozřejmě jsou tam i jiné síly. Jo? Je tam republika, je tam kolik hmm. fašistů, který jsou nepokrytý. Jo? Ale to, co říkají na Ficových mintenzích jeho kolegové, nebo on sám jako vzhledem k Ukrajině, k Evropě, to jsou přece nenávistný řeči, to znamená, vracíme se k té zkušenosti, které už s ním máme. Jo? On používá argumentárium, který je opravdu jako vyhrocená agresivita. Byli by ti lidi ochotní ho volit nebo dát mu ty preference stejně, kdyby ten Matovič to tak nepokázal, hmm. že to, to je vlastně katastrofa, co předvet. Hmm. No, je, súhlasím, absolútne súhlasím. A uh, ja zažil som všetkých premiérov za tie za slovenskú samostatnosť zblízka. Každého z nich som poznal v intimných, napätých, krizových situáciách ako diplomat zblízka. A uh, s viacerými som robil blízko. A uh, Musím povedať, že pre mňa osobne je Matovič asi najneschopnejší premiér, akého som zažil vôbec. Tak, ako sme ho charakterizovali, je to človek, ktorý je klaun, ktorý nečítal spravodajské informácie, človek, ktorý nečítal diplomatické šifry, ktorý nemal riadny program premiéra, ktorý nefungoval tak, ako funguje tá bežná byrokracia, že vybavujete poštu, máte svoj sekretariat, že proste to bolo on fungoval permanentným happeningom. A dalo by sa to povedať, mm. ako, že to mm. bol permanentný stand-up. Či z pohľadu manažmentu vládnej agendy, to bolo šialené. A ešte navyše sa to skombinovalo s tým, že prišla tá vláda do covidu a hneď mm. do vojny s Ukrajinou. Čiže to bolo, ja by som mission impossible aj pre veľmi dobrú vládu, že to vidíte na vašej vláde, o ktorej mám vysokú mienku, premiérovi Fialovi mám vysokú mienku osobne, naozaj aj o viacerých ľuďoch vo vláde, nie o všetkých, ale o viacerých ľuďoch vo vláde. A víte, aké ťažké je byť efektívny a populárny. A čiže to, toto v tej kombinácii, ktorej to prišlo, to bolo takmer nemožné. A ja som sa stal veľvyslancom tu v Čechách, takým utajeným pomaly, lebo však som tu bol len dva roky a z toho vyše roka bol COVID, čiže sa nič nedialo, čo ma mrzí, lebo som si vlastne nemohol riadne vykonávať svoju veľvyslaneckú misiu. Čiže z tohto pohľadu, to, znova, toto bola kombinácia viacerých faktorov, ale súhlasím s tým, že tá neefektívnosť, ale aj tá teatrálnosť a to šaškovanie, to, to spôsobilo, a ten COVID, to, to myslím si, že to bola najväčšia jazva, pretože tie opatrenia, ktoré Slovensko robilo, a tá, tá teatrálnosť tých plošných testovaní, a to teatrálne zatváranie a policajné hliadky. A ja neviem, to, na letišti. Že a, a, ten stupník to už prekročilo aj moju trpezlivosť ako diplomata, musím povedať, pretože to bola spravodajská akcia, spojená spravodajská akcia maďarských a ruských spravodajských služieb, ako proste vtiahnuť ďalšieho užitočného idiota Myslím, do niečoho. A bolo pre mňa šokujúce, že, že premiér to nevidí jednoducho. Až do také, tak som bol z toho nervózny a tu ako veľvyslanec, že som volal ministrovi, tedy Ivanovi Korčokovi a hovorím mu, Iva, ako do rytive, toto je im možné hovorím, však to, akože spravodajské služby neprodukujú niečo k tomu, veď ja som napísal, viem, že kolegovia napísali k tomu nejaké odporúčania, vlastne nič. A on mi to hovorí, no tak ako píšete, píšete, že si dobre, ale on to nepočúva, on to nečíta, jeho to nezaujíma. Ja hovorím, ale ja nemôžem sa na toto kúkať, tak ako myslím si, že je dosť bezprecedentné, aby veľvyslanec napísal list, otvorený list svojmu vlastnému premiérovi, kde, kde povie, že tak toto je absolútne nepriateľné. No, tak to přímo to odporuje práve. v podstate diplomu. Že to, <laughs> že to, že to <laughs> odporuje, áno, je, je to, tak, len tedy som aj ministro povedal, odvolajte ma za to, ale ja to musím urobiť, lebo to popiera proste všetko, o čo sa naša diplomacia 30 rokov snaží a to vyhazuje Zasled to do druhou stranu je potreba říct, že tá vaše zahraniční politika, ktorú ste dělali s Ivanem Korčokem, Ivan Korčok s váma, byla bezvadná a že, že ste vlastne z tohohle vyšli bez stráty kvietinky. Jo? To je, no, ne, nepoškodilo to tu zahraničním no politiku ke, Slovenska. Keď sa vrátime teraz k tomu vládnutiu, tak áno, ten dojem z Matovičovho vládnutia je, je obrovský, chaotický. Strašne to poškodilo imič vlády ako takej, a strašne znepopulárnilo vládu. Myslím si, že naozaj, ako potom Matovič rezignoval, potom Sputniku to viedlo krátko k jeho rezignácii, lebo to bolo neudržateľné. Nastúpil premiér Heger, asi nevyužil v správnom momente správnu chvíľu a toho Matoviča sa nedištancovala, a proste ho nevylúčil ne, aj z tej vlády. Asi by to bolo viedlo možno k skoršiemu pádu vlády, ale aspoň by si premiér Heger udržal lepšiu tvár a ne, proste by sa to neťahalo a znes populárne by to vládu ako pachatel. A ja som už prichádzal do menšinovej vlády, odtiaľto to z Prahy a teda musím povedať, že som nad tým rozmýšľal, lebo odísť z top veľvyslaneckého miesta pre slovenského diplomata za cenu toho, čo som predpokladal, aj sa to naplnilo, aj som to povedal svoj partnerko, čo musím to urobiť, bude to na tri mesiace a presne po troch mesiacoch vláda stratila legitimitu, ako takú získala nedôveru v parlamente, ale tým, že je vojna na Ukrajine, že ideme do kľúčového obdobia a že tu niektorí už v tej vláde majú pokušenie trošku sa viac prímkínať k Viktorovi Orbánovi alebo robiť takú trošku vystrašenejšiu politiku voči Ukrajine. Musíme to urobiť, lebo na tej Ukrajine možno naozaj ide o mesiace a nemôžeme Slovensko proste v tomto spochybniť. A teraz Problém je, že aj dobrá zahraničná, dobrá bezpečnostná politika, ktorú robí Ivan Korčok predo mnou, Jaronať kontinuálne ako minister obrany, ale aj Heger ako predseda vlády, mm -hmm. absolútne nespochybniteľná, odvážna zahraničná politika. Napriek inej mienke doma si tá vláda dokázala stať na správnej strane histórie, o tom som absolútne presvedčený. No ale počase už aj toto začalo mať svoje, by som povedal, trhliny, pretože ak je vláda všeobecne nepopulárna kvôli niečomu inému, tak potom aj tie správne veci, ktoré robí, sa môžu stávať postupne nepopulárnymi a zhoršovať sa vo verejnej mienke a tak ďalej. Čiže to bola cena, bohužiaľ, Nevierhodná u partnerov, když je nevierohodná celá vláda. Je díky tomu, že ten vo vinou toho premiéra. Já bych se nechtěl úplně ještě, bych odběhnout od toho srovnání a analogií Fica a Orbána, ale ešte sa tam k tomu. Vy jste ešte vlastně letos na jaře byl aktivní v politice že vy jste se stal člen nevím jestli jste se stal přímo členem, každopádně jste byl prostě zařazován do té strany demokraté bývalého premiéra Hegera což som... aby věděli čeští jenom pardon posluchači tak to byl premiér, ktorý nahradil kebel s Solano, hmm. který nahradil Matoviče a k tému ta vláda pak padla a on ale s Olano mezi tím odešel a má svý stranu demokrati a by ste tam měl hrát důležitou veli, ale pomerne rýchle ste si to rozmyslel. Ano. Důvod? Tak aby som vysvetlil ten kontext. Olano sa rozpadlo po nedôvere vlády v decembri, a teda nerozpadlo sa hneď, ale v decembri bola vyslovená nedôvera vlády a bolo jasné, že ste tá časť Olano vedená Hegerom a Naďom rozmýšľa inak a uvedomuje si tie problémy, o ktorých sme hovorili, ale možno boli v tom trošku pomaly. začal vznikať ten projekt demokratov v hlavách. Ja som mal debatu o tom niekedy v januári po troch kráľoch aj s Edom Hegerom, aj s Jarom Naďom. Veľmi chceli, aby som s nimi do toho išiel. Ja to priznám sa nikdy nelakalo, nikdy som nad stranickou politikou neuvažoval a nikdy som nebol v žiadnej politickej strane za celú kariéru. Mám inak nejako nastavenú hlavu ako diplomat. Môžem to potom vysvetliť, čo je rozdiel medzi uvažovaním diplomata a politika. A ja mám dobrý vzťah aj Gedovi, aj ja, a zvlášť Jarovi Nadevi, ktorého poznám od vysokoškolských čias. Ja, Páčila sa mi na jeho bojovnosť, jeho jednoznačná orientácia alebo schopnosť strategicky vnímať, kam Slovensko patrí, kto sú naši spojenci čo je treba preto urobiť, aby Slovensko bolo bezpečné, prosperujúce. A tak nejako v tej atmosfére toho momentu som na tú prvú tlačovku s nimi išiel. Aj na nejaké prvé predsedníctvo som si išiel s tým, ale potom z mnohých vnútorných dôvodov aj toho, že necítim sa byť človek stranickej politiky. Mm. Ale pravdu povediac aj v to, že som naozaj neveril e, dramatický úspech tohoto projektu po mm. prvých pár týždňoch. A, tak e, som z toho vycúval. Povedal som im veľmi rýchlo, že ja nebudem kandidovať. Snažili sa presvedčiť, že by som počkal až dokým sa budú kandidátky, hovorím, viete čo, ale to nebude dobre, tak ako teraz ja poviem, keď ráte kandidátky, že odchádzam, veď to vás rani. Keď poviem za času, že odchádzam, tak sa na to zabudne a vieme to vysvetliť. No tak áno, z mnohých dôvodov, aj osobných, aj rôznych komplikovaných. A navyše, a tu sa možno dostáme aj k meritu tejto debaty celej, je, že ja som mal už v januári februári silné nejaké vnútorné presvedčenie, že po septembrových voľbách nie je reálne také usporiadanie vládne, tak alebo onak, ani žiadnym spôsobom, ktoré by mi dávalo zmysel v tom, že ak aj by som znovu bol ministrom vlády. Povedzme, že by bol optimálny výsledok, demokrati by mali ja neviem, 12%, sme súčasťou a budem znovu ja neviem, minister zahraničných vecí, alebo minister obrany, alebo ja neviem, 6 pravodajských služieb. Tak proste nevedel som si presne, že bude taký setup, aby som mohol urobiť niečo zmysluplné, reformné, ktoré posunie tú agendu zásadne ďalej. A po tej skúsenosti, ktorú som vo vláde mal, pretože to nebolo nič iné, to bol len manažment prúseru, a bol som si toho vedomý, či to ja sa nevyhováram, vedel som presne, do čoho idem a všetko splnilo moje očakávanie. Všetko prebiehalo tak, že tu ja mám sám voči sebe svedomie čisté a neprehodnoť, urobil by som znova to isté, keď bola tá situácia. Len akurát už som to nechcel opakovať. Už by som nechcel druhýkrát byť ministrom vo vláde, ktorá bude nepopulárna, bude slabá, nevie urobiť žiadne zásadné opatrenia, ktoré sú potrebné pre reformu niektorých politik a tak ďalej. Jenom možná sa stane, Nebo respektive je tady ta hrozba, že vlastně hlasy, které ty demokrati získají a môžu pro, můžou môžu můžou se dostat pod těch 5%, protože oni jako nej, nejsou v těch průzkumech úplně na tom nějak dvakrát nadějně a že to mm -hmm. vlastně, říkáte tohle svým bývalým kolegům a přátelům v těch demokratech, že vlastně ti můžou paradoxně oslabit tu jak to říct, prozápadní západní liberálnější ve smyslu demokrace demokracie proti Ficovskou stranu Slovenska? Tak oni stále veria, že budú mať nad 5%. Samozrejme. A, to je prvá vec. A, tak a, to, že ja som bol minister, ktorý rezignoval v máji, začiatkom mája, kedy 7. alebo 8. mája to bolo, tak ja volám, že to bol posledný darček demokratom, potom ako som odišiel, pretože keby bola pokračovala ďalej, a Eduarda Hegera, bola by sa ešte viacej rozsýpala a bojím sa, že to sklamanie by bolo by ešte väčšie a demokrati by dneska nemali ani 1% toho, čo by úplne odplne, boli odplne boli tiem, v bahne, říkaj, Čiže že, že no, ste vlastne, že ste tú cestu uzavřel, ale vy říkáte niečo, co si myslím taky, že ste vlastne pomohol, pretože by ten debakel mohol byť ďalší. No kto to nechápe, že som im pomohol, tak potom vôbec nerozumie politike ako takej, pretože ten debakel by bol bývalo oveľa horší a viete, tak to poviem. Eddo Heger nebol zlý premiér. Ja keď, znova, keď sa vrátim hmm. k tomu porovnaniu premiérov, ako premiér, lebo keď sa na to pozerám z manažmentu agen, chodu agendy vlády, alebo dávania programu a hľadania konsenzu vo vláde, aby, tá, aby tie body prechádzali, v tomto naozaj nebol zlým premiérom. Dokonca by som povedal možno mierne aj nadpriemer, ktorý sme mali, určite nie v prvej lige. Veľmi efektívny premiér bol Zurinda, veľmi efektívny premiér bol Fico. To, to boli hmm. naozaj efektívni premiéry premiéry prvej ligy a v tomto Edo Heger by som povedal, že bol tesne za nimi, že nebol dramaticky horší. Len ten, tá schopnosť vnímať politickú realitu a hýbať sa v tom politickom svete, tak to bolo horšie. Nezaujalo to, jak ste říkal, proč ste vlastne v té straně byl velmi krátce, nebo respektive, že vás to vlastně nezaujalo, že nejste ten stranický, stranický typ. Jo. To já to mám taky. Jo. Já, když jsem jednu část života o tom, že bych možná do politiky měl jít, tak mě vlastně odradilo to, že se mi vůbec nechce jako v té partaji žít tím stranickým životem. Rozumíme si úplně přesně. Ale na druhou stranu si myslím, že to je trošku jako dobový znak, že lidi, kteří mají jasný politický vidění věcí a docela dobře tušej a mají to praxi vyzkoušený, že ty jejich předpoklady, jak se to má dělat, nejsou úplně špatně, tak nemají tu chuť tu stranickou politiku dělat. V těch stranách pak nejsou lidi, nejsou tam ti, kteří by mohli být vybíráni jako nejlepší z nejlepších a pak to zklamání přichází vlastně častěji, než by nutně muselo, ano. protože vyhrávají ty pragmatici. Ano. A není to ničí vina, je to nějaký odraz doby, který přináší to, že ti, kteří mají představu o tom, že by politika mohla být i ideová vedle té praktický, tak jsou sráženi předem předpokládanou mírou hnusu, kterou budou muset zažít a vykašlou se na to. Jo. Povedal by som to úplně presne rovnako. Navíše, však vy jste, o tom hovorili niektorých vašich predchádzajúcich podcastů velmi správně, velmi dobre. neviem, ktorý pár dozadu som počúval, kde presne na túto tému ste hovorili a úplne by som to podpísal, kto ešte umocňuje aj ten charakter doby, ktorú máme. Veľmi dobre o tom písal môj Name, Revenge of Power, a Pomsta moci. A on to veľmi presne povinoval, tie fenomény, doby, ktoré vedú k populizmu a ktoré vedú k presne k takémuto cíteniu ľudí ako popisujete, sociálne siete to umocňujú. No to je jasné. A vidíme, že prezidentka Čaputová si povedala, že 5 rokov mi stačí. Pre, presne pod dojmom tohto. A tam nemá za sebou ešte celý stranický aparát. A jednoducho ten tlak je, je, neuveriteľný a tomu tlaku odolávajú len veľmi otrlé typy, ktoré majú rôzne druhy motivácie. Samozrejme. To znamená, že sa promieňuje tá společenská elita, ktorá by mohla byť elitou politickou, tak sa promieňuje tým tlakom sítí, súvislostí. Vlastne sa mení jej kvalita. Mení sa, mení, a... presne tak. No a vy jste ale zmínil toho Zurindu, jo. Pro mě vždycky velmi sympatickýho člověka, který udělal pro slovenskou politiku obrovskou práci. Jeho zásluhy jsou naprosto nepopiratelné. pak to bohužel teda skandálem skončilo, ale ten Zurinda tu vůli má a vidím ho, jak komunikuje to, jako, jak se do té kampaně pustil. Tam je odhodlání veliký a přesto to nepřináší vůbec žádný efekt volický. Má 1,5% nebo kolik je v průzkumech. Mám dojem, že to navíc nevyskočilo. Uvidíme, jak to dopadne ve výsledcích, možná, že dostane hlasu víc. Ale to, co mýval tehdy, je pryč. A... 25 let staré, stará anekdota, jo, ten Zurinda, ale nemyslím to, že, bych se, jako, že by byl směšný, to ne. Ale jakože prodat ten samý příběh tak. Niekto to porovnal, že je to analogový para digitálnej doby. Áno, áno. ste k němu. Ja práve myslím, že to má trošku změněnou a modernizovanou podobu v tom, že on vlastne mluví o kemsi spojování, ale ja nevím, pretože nejsem účastník té politický scény, jinak než přes média, tak nevidím to, jestli říká pravdu, anebo jestli vůbec mu je možný věřit. 12 rokov som sa v tejto krajine mm. neuchádzalo žiadnu verejnú funkciu a poviem vám štátne tajomstvo. Ani sa neuchádza. Stojím pred vami ako občan, ktorý sa po rokoch chystá vstúpiť znovu do politickej strany. Ten projekt presahuje najbližšie parlamentné voľby, pane. Ja budem mňa pokračovať. Tí mladí pribúdajú. Uveríte, neuveríte, ja nevládzem odpovedať na záujem v týchto chvíľach. A chvala pánu Bohu. Čiže prosto budem v tej misii pokračovať. Mňa to nesmierne baví. No ak to úprimne myslel, tak preto urobil veľmi málo. Takže to nevyznelo veľmi dôveryhodne, celý ten projekt toho spájania. Všetci viete o tom hovorili ako o Kolumbovej žene, o Zurindovom novom projekte. Až potom, a také očakávania boli, a ja myslím, že aj celá kaviareň Bratislavská, aj, aj celé to také, nazviem to demokraticko-liberálno-pravicové spektrum, veľmi dúfalo, že tak príde ten princ Baja, ako som Myslí to hovoril. Myslíte tú kavárnu, jak říká Ficota svetovaná kokainem, tak, jo? Tak, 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 tak. A, to neprišlo. To neprišlo. No, princ Baja prišiel, ale, ale vôbec nevyzeral ako princ Baja, ani len na začiatku. Takže ten, ten, dojem, tá prvá tlačovka, na ktorej Miky predstavoval ten projekt, bola veľmi metúca. Aj pre mňa ako človeka, ktorý si ho váži a ktorý s ním robil veľa, aj pre mňa bola metúca. Potom to spájanie s Kolárovým spolu a vlastne s tým, čo, z čoho vznikli demokrati, bolo veľmi metúce. To myslím si mimoriadne poškodilo obraz. Myslím si, že to bol zrovna už aj posledný klinec do rakvy, ako to bolo odprezentované z jednej z druhej strany. No a do toho potom ďalšie mediálne výstupy len utvrdzovali, že, že ten štýl mal istý nános z intelektuálnej arogancie a také, takého patetizmu takého, že ja som tu veľký skúsený človek a viete, pani redaktorka, viete, však nech vás poučím, lebo vy ste ešte mladá. A to, to, no, ja, to, to nefunguje. To nefunguje. To, to nefunguje. Ja som ho tady poslouchal, on tady bol v Insidu a tam vlastne ako co som si to zapamatoval, že on je přece ako jediný, kto to dokáže, pretože už jednou dokázal zemi zbaviť mečera, takže by to ako, že, že, že on je jediný schopný poraziť Fica. Po ja, že po všetkých sklamaniach tohle nemôže fungovať asi ho, no, no, pretože že no, toho... ne, e, Ale zapomínal. Jo, máme viacero ľudí. Viete, to my máme tu pretlak v tom demokraticko liberálno konzervatívnom centristicko pravicom spek, pretlak ľudí, ktorí sú presvedčení o svojej individuálnej výnimočnosti a prezentujú ju tak, že tá vlastne tá krajina si ani nezaslúži ich A to sa, ne, ne, s tým nemôže byť človek jednoducho úspešný. My potrebujeme možno trošku ľahko populistickú ľudovú politiku takéhoto typu, ale demokratickú a, tak ďalej, ale, ale tá neprichádza, ale znova, viete, znova sa vrátim k tomu, my máme zle nastavené podmienky. A do, tu nie je nejaký tlak na to zjednocovanie, lebo však pre mnohých si povie, dobre, no tak možno aj, aj z dneska rozmýšľajú, však uhráme tie 3%, dostaneme za 3% peniaze. Táto vláda, ktorá z tohto vznikne, aj tak bude na figu vláda, ale nám tie 3% výťažok pomôžu na to, aby sme mohli začať budovať stranické štruktúry, ktoré potom to ukážu a tak ďalej. A takto uvažujú viacerí a to vám atomizuje Jasne. politiku a ešte keď to skombinujete s vlastnosťami týchto hráčov, s ich egom a, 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 s ich pocitom výnimočnosti a z toho, že však tá krajina blba si nás ani nezaslúži takýchto mudrých ľudí, ktorí my to všetko vieme. No tak to no, potom je z toho katastrofa. Ale pak je taky ešte, oni sú vlastne v rámci úplne iného politického príbehu, kdy najednou, když sa niekto rozhodne, že bude v politice parchant, tak má najednou daleko väčší nástup. Protože hmm. to očekávanie toho, že když je niekto parchant, že bude dobrým vúdcem, je vlastne ako prirozený pro stádo. Jo? Takže mne teďko říkal Ondra Boháč, což je šéf i pro pražského, takový chytrý kluk, který ho mám moc rád, tak říkal, že jsou politici, kteří jsou státotvorní a pak jsou politici, kteří jsou stádotvorní. On to myslel sice na Andreje Babiše, ale ono to funguje obecně. Ta stádotvornost je úspěšnější, protože nepotřebuje žádný intelektuální potenciál. A vlastně vytvořit tu agresivitu, kterou předvádí ta, ten ficus smer za pomocí různých blaha a podobných jako elementů, které jsou opravdu neuvěřitelný šmejdi, tak Najednou se vytvoří hluboká propast nepřátelství, která tu společnost rozděluje tak, že už není možná návratu. A teď jde o to, jestli po volbách, ať už to dopadne, jak dopadne, jestli zrovna ta slovenská zkušenost ten návrat připustí nebo ne. Protože se může klidně stát, že to nebude mít vůbec žádný řešení. Víte, tu je jeden fenomén, a viděl jsem to v Maďarsku, lebo oni mají náskok v tomto trende, že to rozdeľovanie spoločnosti a hranie presne na tieto sentimenty, ako ste to popísali, to je úplne presné, do bodky súhlasím, podpísal by som to kedykoľvek, tú diagnózu. To je taký syndrom psychiatra, ktorý vidí, že má poruke bonitného pacienta. A diagnostikuje, a veľmi presne vie, aký je jeho problém. Fico je talentovaný človek. On vie, aký je problém v slovenskej spoločnosti. Mnohé veci inštinktívne cíti. Vie, kde sú jej slabosti. Lenže ako psychiatr, ktorý je deviantný, ktorý toho pacienta nechce liečiť, Takže lebo si. jeho zámerom je udržať si bonitného klienta a keď na konci ten klient vyskočí z okna, jemu je to úplne fuk, lebo je dostatočne cynické hovedo na to, aby si povedal, tak vyskočil z okna, chuj s ním. Ale jednoducho, toto je ten problém. že problém spoločnosti je, je ten, Orbán začal hovoriť, tam bola taká extrémistická strana Joby, ktorá hmm. mala tie gardy, také polovojenské jednotky, hmm. nacionalizmus, antisemitizmus, trianonská krivda, ja neviem čo všetko, ideme naprávať svet, ideme oné ruky odťaté nohy, ktoré nám v trianonu odťali, ideme vrátiť nazad a ja neviem čo všetko. A zrazu začal Orbán preberať ich retoriku a keď a čo som mal kopec priateľov, ofide si mi hovorím, počúvať, čo blbnete? Však veď kam vás toto dovedie? však to je zle. Oni mi hovorí, vieš, ale však rozumieš, veď my sme demokrati. Ale my potrebujeme oslabiť ten Jobík, lebo on sa stáva populárny. No tak musíme troška takúto retoriku pritvrdiť. To som lebo toto, prevezmeme ich, ale však nám hádam, veríš, veď sme demokrati. Ja som na ja to vždy hovoril. Pozri sa. Vy meníte touto retorikou spoločnosť. To není o tom, že ich oslabíte. Vy spoločnosť vediete zlým smerom. A už potom nebude cesty späť. A vy už nebudete môcť tej cesty uhnúť. Aká je hodnota v tom, že vy oslabíte Jobik, ale sa stanete Jobikom a budete ešte horší. A toto dneska presne sa deje aj na Slovensku. Fico mnohokrát predtým hovoril, že keď si treba sa vrátiť aj do toho 2006. On mal kopec proti maďarskej, proti západnej, proti americkej retoriky. Také trošku softovejšie ako dneska. Ale ho tam mal aj proti NGO-karskej. Všetko tam bolo. A len prišiel do Ameriky na, na tú spomínanú cestu mm -hmm. hovorí, keď sa ho na to pýtali, pán sa si dneska na stretnutie s Denom Freedom, bol tedy assistant secretary of state, hovorí, keď sa ho na to pýtal, on hovorí, viete, ale však to ja tak vôbec nemyslím, veď to je, ja budem robiť inú politiku. A paradox je ten, že keď som bol na obede s americkým veľvyslancom Bratislave Terajším, tak pred mesiacom, dvoma mesiacmi, tak sa ma pýta, hovorí, aký bude ten Fico po voľbách? Ja hovorím, pozor na ňo, toto je druhý Fico. Ten už prekročil Rubikon. To je nebezpečný človek. Navyše tu má Orbána spojenca a on prekročil Rubikon. To je iný Fico. On mi hovorí, ale nie, veď on, veď on bude rovnako, veď on bude znova len taký ako by som to vzal zase to nechtiej slyšet. Ja zase sa zase to nechtiej slyšet. A není to možný? Já jsem taky, bavil na no z kteří vlastně říkají, něco podobného, co vy, s lidmi, kteří znají FICA a, jako, a nejsou to novináři, ale jako, jejich popisem práce je znát, opravdují nálady a plány slovenských politiků, ktorí říkají, je to pořád starý pragmatický politik, ale například ve vztahu k Ukrajině má jasno. Dámy a páni, my jsme už několikrát povedali, že tento postoj ukrajinských politiků je neférový, je drzý a je nenažratý. Celý svet pomáha Ukrajine, celý svet. A napriek tomu si dovoluje ukrajinská politická reprezentácia to, čo si dovoluje pri každej jednej príležitosti. My rešpektujeme, že na Ukrajine je vojna, ale to nie je naša vojna. My s touto vojnou nemáme nič spoločné a predovšetkým musíme si chrániť vlastné záujmy. To není tak, aby získal voliče, kteří jsou pruští a pak je nějakým způsobem jako provedl složitou cestou. Jako, že on opravdu jeho sympatie nebo jeho názory jsou prostě takový, že to má Jusko vyhrát, to krajina se má vzdát a zaniknout. Jindro Bacha, jo. to, co říká Rast je úplně, přesný. On se po těch volbách najednou probudí celý ten stát do úplně nového Slovenska, Vlastne Vlastně tím, jak tu retoriku zostřuješ, tak tím, že potom si ochoten ale udělat politický ústupky, nezměníš atmosféru, kterou si já, já vyhročil v té kampani. Jasně, tohle já slyši, on, Pustíš draka z klietky a on, ten drak tě ano, zožere, alebo, on, alebo, budeš s ním. Slovenskí politici říkají, že za nima chodí a že jim říká, to, co já říkám, nemyslím vážně. Já jenom potřebuju tu policii a tu, to soudnictví mít pod kontrolou a dělejte si zahraniční politiku, jakou chcete, já vám to nechám. Což ovšem je samo o sobě jako strašný získat takovouhle zkušenost, že někdo dokáže tak vyhrotit kampaň, že pod jeho videí kdy, kdy, z, z mítingu nebo z debat vidíš na YouTube něco, co já jsem si tady poznamenal, protože mě to úplně fascinuje. Tam se najednou objevuje množství antisemických z a úplných blbostí typu nikomu nepomáhejme, myšleno Ukrajině, jo, protože moje máma pomáhala židům a ten doktor, co ho schovávala, tak ten potom injekcí zabil mojí sestru ale takovýhle jako deviantů najdeš na sítích. Ale tam mrachy. je pod tím jako 100 dalších reakcí, který říkají, jo, jenom židi umírali, to my jsme, jo. Neuvěřitelný eskalace té nenávisti na jednou, jo, proti Šorošovský, taková ta, jako ta, ten skrytý wow, wow, antisemitismus, wow, wow. Jo. na, na na Slovensku je to daleko citelnější a silnější než v České republice. My jsme přeci jenom trošku jiný v, tom, v té v zkušenosti druhé světové války. Jo. To Slovensko mělo prostě fašistický stát a nevyhrálo druhou světovou válku. Jo. Ani na základě slovenského národního povstání. Ne, jo. Prostě to je jako komplikovaný, že ten národ má nějaký svoje mindráky. Každý národ má nějaký svoje mindráky. My máme mnichovanství, říkáme si to, to oni. My nic, to oni. Ahoj. Oni nás Ahoj. zradili. Jo. Tak ten princíp toho... Proč... Ale proč... aj Holocausti tak si takto ospravedlňujete, to robili oni, a teda, on, Samozrejme, že jo. Jo? Vždycky se v tom něco odráží a to eskaluje tu, to, odmítání pravdy, který se potom strašně špatně vrací zpátky. Já tomu rozumím a chápu to, protože se tady o tom v Česku mluví v souvislosti s tím, že když mluví člověk z politiky, no, říká im, Hle, šponujete to, že se vám to může vymknout. Říká, ne, my jenom pod, my budeme jako velmi korektní, až sa zase jako ujmeme moce a znáš tu zahraniční politiku, ale my teďka potřebujeme zlikvidovat Okamuju a ty jeho voliče vzít a převíst do bezpečí. Ale skutečně Robert Fico, pokud se stane premiérem, se to Slovensko stane Rusku nejbližší zemí v rámci Európskej únie a NATO? No, to je, ako hovorí Američania, million, million dollar question. No, Mark Twain, myslím, bol autor toho, čo sa to teraz cituje, že história sa síce neopakuje, ale často sa rýmuje. A to, čo vidíme dneska, je veľké rímovanie histórie. Pretože keď sa pozrieme napríklad na 30. roky, ktoré boli pred druhou svetovou vojnou, tak na Slovensku začal, začal raz pocit, a živený hlinkom a tou slovenskou nacionalistickej šou časťou, že vlastne však možno s tými Maďarmi nám nebolo až tak zle. A vlastne však tí Česi nás podviedli. A to bolo silne živené do takej miery, že Tuka, ktorého zavreli za Československo za špionáž pre Maďarsko, sa dopracoval k tomu, že bol slovenským premiérom. Hmm. A Slovensko bolo podrobené viedenské arbitráži a stratilo 30 svojho územia po Mníchove. A boli s tým absolútne OK. Ano. A dneska paradoxne vidíme veľmi podobné rímovanie tejto situácie, pretože vtedy bol regentom maďarským bol Horty a predsedom vlády bol Grof Teleky. A myslím, že ani horty a Teleky určite nie, neboli nejakými sympatizantmi Nemcov, ani fašizmu ako takého. Ale v tom čase pochopili, že ich traumu z okyptenia, ako to nazvali kráľovstva, z tých hoťatí rúk a nôh, im môže garantovať Hitler, lebo mal podobné ambície. Mm -hmm. Potreboval chrániť svoje menšiny tu v Sudetách, ak aj Polsku, to bol dôvod, prečo zautočili vlastne. No tak sa primkli k nemu, No a tá slovenská elita vtedy kolaborovala, lebo sa podala tomu, vôbec nechala to plávať. A dnes sme znovu tam, keď si pustíte trianonskú reč pri 100. výročí trianonu Viktora Orbána pred dvoma rokmi, to je strašná reč, to je hrozné. To, všetky tieto reči, čo máme s Ficom, to sú školácké blbostičky. To, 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 je, to sú strašné reči, to Ten sú irredentistické a... A eš, Ale ešte aj prepchaté pre všetkým tým, čo, čo si hovoril predtým. Eš, to, jednoducho, to, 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 je, to, to je hrozné. No a do toho teraz on chápe, že tú traumu spojenec je preto Putin. Pretože poprvé je to rovnaký model vládnutia, autokratická moc, silná ruka. A plus k tomu vlastne garancia toho, že však robí to isté. Veď na Dombase si chráni svoju rusku menšinu, začali rozdávať dvo, pasy dvojité občianstvo a ja neviem Presne rovnaký model. A presne znovu rýmovanie tej situácie. Rovnako Maďari nenávidia Rusov. Však od bitky pri Világoši 1848 možno yes. kedy zavraždili všetkých maďarských generálov okrem jedného Artura Gergeja a Rusi tomu asistovali, respektíve to umožnili, odtedy Maďari nenávidia. 56. Rusov a tak ďalej. Ale sú schopní prekonať svoju nenávisť, pretože Je to vidia prakticky. praktické spojenectvo v tomto. A do toho tu máme Fica v úlohe Tuku, ktorý sa ide bratať s Viktorom Orbánom, ktorý vykladá o otrhnutých územiach. Peter Siartov včera robí na Slovensku predvolebnú kampaň a rozpráva neuveriteľné sprostosti a, a tak ďalej. A oni sa tomu podvolujú a vlastne Fico ide podpísať zmluvu o spolupráci straníckej Fides, čo pritom Fides je, sa prezentuje ako konzervatívna, kresťanská strana, ktorá nenávidí lavičiarov, bytostne, veď Orbán, keď hovorí o lavičiaru, hovorí s tým najväčším hnusom a pritom Robert Fico sa prezentuje, prezentuje ako... ako a, do, a dokonca v Európe je v klube so ano. socialistov a tak ďalej. Čiže zažívame paradoxy, kde slova strácajú význam a obsah. Jednoducho to totálne poblúznenie. vracíme se tam, co mě velmi zajímá, kromě jiného všeho, co říkáte, a to je ta podobnost Fica a Orbána a přenositelnost maďarského vývoje, mm -hmm. kde se zdá, že už nikdo jiný než Viktor Orbán prostě ani vyhrát voľby nemůže na Slovensko. Mm -hmm. Oni mají mnoho společného a taky mnoho rozdílného, že jsou, oni jsou zuba stejne staří, Fico s Orbánem. No, Orbány tuším o rok starší. Tak, ale Fico byl uh, prominentní mladý komunista, zatímco Orbán byl <dysident> disident mladý, ale teď se nějakým způsobem stretli. A vy jste říkal, že ta Orbánova cesta, mm -hmm. a nevím, jestli tom, k tomu můžu dotáť, přeložit si to i ten takhle dlouho trvající úspěch a vlastně úspěch v tom, jak tu zemi úplně ovládnout je na Slovensku, i když ten FICO teď vyhraje a složí vládu, což mi se stane, ale může se to stát, že je neopakovatelná mm -hmm. nebo že, že nebude fungovat ten Proč si to myslíte? Pretože sme úplne dve rôzne krajiny. My síce, no a mal som to privilegium žiť v Maďarsku, mám čas maďarských koreňov, veľmi solidných, rozumiem celkom dobre po maďarsky, a žiť aj tu v Čechách, a čak Česko-Slovensku, som prežil veľkú časť svojho života. A vidím, čo sme podobne, čo sme iní. Na úrovni bežných denných rutín sme mimoriadne blízki Maďarom. Bližší ako Čechom to, a to myslím spôsob rodinných vzťahov, vidiecké veci, vzťah k veciam, a dokonca aj jazykovo, napriek tomu, že maďarčina a slovenčina sú jazykovo úplne odlišné jazyky, spôsob, ako sa niektoré veci povedia, príslovia, porekadla a tak ďalej, sú takmer identické. My sme si v mnoho mentálne a spôsobom života sme si veľmi blízki s maďarmi. Aj svojou emotívnosťou, ktoré trošku iná ako je česká na druhej strane, ako kolektívne správanie, ako homopolitikus, v tomto sme bližší Čechom. Ale nie identicky, čiže sme niekde v tomto medzipriestore. V čom je Orbánov úspech je to, že on naozaj tú krajinu si privlastnil, on tak uzurpoval si tú moc a tak ho strašne centralizoval a vyvinul tak sofistikovaný systém korupcie, že proste tie prachy on doviedol krajinu k dokonalosti tak ako v Rusku, že nie oligarchovia ovplyvňujú politiku, ako sa to deje v normálnych západných krajinách. Je to zlý fenomén, je to nežiadúci, proti sa tomu bojuje, voľby a ale v nejakej forme existuje, že po, biznis investuje do politiky, od politiky očakáva nejaké správanie, on ma to preklopil, on si vytvoril svoju vrstvu oligarchov, starú vrstvu úplne vydusil a tú krajinu si sprivatizoval. Toto sa nedá dlho v normálnych demokratických podmienkach udržať. To sa nedalo udržať ani v Rusku. To sa dá udržať len násilím alebo tým, že ponúknem ideológiu. Lebo to robíme pre vyšší cieľ. Mm -hmm. Lebo ty si povedal však síce kradne, ale on chce dobre tej krajine. On tú krajinu urobí silnejšou. A toto sa Orbánovi podarilo. Napraviť národným indraím. Tak, tak. A v tomto Orbán bol absolútne úspešný že ten národ podporuje napriek tomu všetkému, čo sa deje. Je dokonca mu schopný tolerovať aj to, že ide s Putinom, lebo ten mindrak, ktorý mal, to je znova ten príklad to psychiatra, ktorý som použil, ten psychiatr presvedčil toho pacienta, že toto je to, čo potrebuješ. A v tom je úspešný. A toto na Slovensku a v Čechách duplom nemá šancu dlhodobo, pretože Slovákov indoktrinovať je podľa mňa nemožné. Slováci sú vidiecký národ, ktorí sú... Ne... To... Oni môžu byť držaní silou, ale nie ideológiou. Čiže, ak by Fico chcel mať úspešný Orbánovský alebo Putinovský model, ten je na Slovensku uplatniteľný len silou. A zasa tu Slováci sa ľahko zlomia, pretože sú bojazliví. My sme nikdy zvlášť nebojovali sami za seba. To povstanie bolo síce vzomknutie sa a dobré a inšpiratívne, ale ešte aj to bolo privlastnené komunistami, sprznený jeho odkaz a tak ďalej. Tak. A čiže z tohto pohľadu, preto si myslím, že to je neuskutočniteľné takým spôsobom. Muselo by to byť uchopené oveľa mocenskejšie. A nemyslím si, že na to Fico má. Lebo, čo sa teda vlastne... Lebo on, takto, keď bude mať 20% vo voľbách, to bude veľký úspech. Viktor Orbán začínal s väčšími percentami. A stále zmenil mal. zákon. Na a zmenil zákon tak, no. že už pri... Ten volebný zákon on tak kreatívne domenil, že teoreticky už pri okolo 40-percentnom volebnom výťažku to garantuje ústavnú väčšinu v parlamente. Čo je perpetuálna moc, jednoducho. A toto si nemyslím, že Fico získa takých kolaborantov v tých koaličných stranách, ktoré bude potrebať. Keď sa pozrieme na posledné prieskumy, tak keby mal Fico plus Pelegriniho hlas plus Danková SNSK, tak by mali tesnú väčšinu. Čiže museli by kolaborovať ešte neviem s kým, kto by im k tomuto asistoval, ale, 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 ale neudržali by tú moc takým spôsobom. Jasne. Proste, ja na to hovorím, že to Ficovi, koaličný, Ficovi, Ficovi sa nepodarí Orbánova cesta. Ale pokúšajúc sa o to, môžete ale tak do dokaziť... Ja už výdeo, mi skoro ušlo iné slovo. Tak dokaziť. Viete, tu, totiž <laughs> Slovensko, a to, toto je asi v Čechách zrozumiteľné. Keďže Slovensko má jeden problém. My sme za zase, tú zase svoju krajinu, že ho máme, sa nejako dramaticky nezaslúžili. Slovensko prišlo k svojej nezávislosti, ako hysterický partner príde k rozvodu. Jednoducho permanentne doma budete vyblakovať, že toto sa mi nepáči a hento sa mi nepáči a toto chcem a ja viac platím a ty menej platíš a ja sa o toto starám a ty sa o to nestaráš. A ja keď toto nebudeš mi dávať, tak ja odídem a tak ja, a, to, a už mám to plné zuby a tak. Až zrazu jedného dňa príde domov a doma má vyložené dva kufre a vymenenú zámku v dverách. Slováci tak prišli k svojej nezávislosti a tak si ho aj vážia takým spôsobom. A druhá vec... No my na tom nejsme vo moc lípia. No, to, to, to je pravda, ale... No, však... No, dobře, a č, čeho sa teda vlastne bát v prípade vítězství Roberta Fica? Peč? Tolik našich slovenských... Chaosu, sa... chaosu ktorý... Viete, znova, dopoviem teda tú myšlienku. Slovensko vzniklo ako nepopulárne. Ja som mnoho na tých ročách teoreticky, ako že v čom je síla štátu. Síla štátu sa meria väčšinou v, dvoch dimenziách. Prvá je to tzv. hard power a to druhá je tzv. soft power. Slovensko nemôže byť hard power, pretože je to 5,5 miliónová malá krajina s nesignifikantným, nemáme nerastné súroviny. Proste ne neexistuje dôvod na hard power. My nevieme vyprodukovať hard power. Len hard power primeranú 5,5 miliónovej malej krajine ešte ani tu neprodukujeme, ani len takú, akú by sme vyprodukovať mohli. Čiže hard power zabudnúť. Soft power je pre Slovensko problém, pretože sme vznikli ako neobľúbená krajina. Boli to tí, ktorí rozbili Československo. Nie je to úplne férová nálepka. Vieme, my ale, vieme, ale je to, ale, ale je ano, to realita. Yes. Všetci povedia, Slováci rozbili Československo. Ešte ani toho milovaného svetého Václava nelúbili. Jednoducho mm havla. -hmm. Jednoducho ešte aj na toho pindali. Do toho prišiel Mečiar, zneužívanie právomocí, zahrávanie sa s Rúskom, dvojitá hra, keď nás nechcete, to je gangstertá politika, narátaj to. Jednoducho to, že... Slovensko bolo zapísané ako troublemaker, ako opilec, ktorý chodí večer neskoro domov v špinavých šatách očúranými gaťami. Hmm, hmm. Potom prišiel 98., kedy Slováci povedali, nie, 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 tak toto nejde, my patríme na západ, my sme súčasť západu, čo, čo sme, jednoducho sme, tisíc ano. rokov sme a ideme sa správať normálne. Prišiel Zurinda a zrazu že Museli sme dvakrát toľko deliverovať, aby sme presvedčili ostatní, že to je pravda. A potom sme sa stali Tatranský Tiger, Obľúbený. V Čechách som počúval, jak to robíte s tou daňou a to a rast. Ekonomicky sme sa tesne dotiahli k Čechom na zlomok a, eurá, a, myslím, že... a prijatie Eura a, a tak ďalej. Na to. A potom zrazu znova nejaké uvoľnenie. Zrazu ten fico a, a postupná, taká postupná erózia, nie taká revolučná, ako bola zmečená, postupná erózia. Ja, a viete, ako je to v živote, keď máte kamaráta, ktorý chlastal a, a mal otrasný imič a byl doma deti a ja neviem čo. A potom sa to zmení a všetci tak niekde si hovoria, však super, veď fajn. Ale kto vie, či zase nezačne chlastať. Čiže ak Fico sa teraz pokúsi o niečo, čo sa mu v dlhšom behu určite nepodarí, iba to do džube s prepáčením, tak sa stane to, že tá vonkajšia komunita a to, že... My sme, nemáme dostatočný soft power, ne, nemáme silných umelcov, nemáme silný sentiment. Všetci si, akože to Slovensko, všetci ostatní partneri strašne ľahko hodia cez palubu, lebo nevybudovali si k nemu nejaký emotívny vzťah. Česko je na tomto oveľa lepšie, ako Maďari sú na tom oveľa lepšie, pretože majú väčšiu soft power a väčšiu, väčšiu emočnú väzbu. Vo svete nás strašne ľahko hodia a pasi. A nás chlastce. A vedeli sme, že bude chlastať. A my sme to tušili. Jo, jo, jo. A z tohoto sa vyhrabať v ďalšom kole, no to bude teda úloha pre neviem akého slovenského Henryho Kissingera, ktorý toto dokáže. Ja mám ešte jednu otázku, pretože vlastne ta hodina, ktorú sme tady spolu strávili... Ak navázáno na to, co já teď všechno poslouchám před těma sněmovníma volbama, ne, před těma parlamentními volbama na Slovensku, v televizních debatách slovenských, tady ve všech podcastech, čtu si o tom, tak vlastně mám téměř pocit a vlastně nám to říkal i Petr Bárdy tady před, letem, létem, šéf reaktor jsme no. s ním dali, tak ten, ten podcast měl titul. Teraz jsme byli spolu debatovat v Žiline, výběhně to jako podcast. Pus... Jo, jo, Já jsem ho viděl naposledy včera, když jsem moderoval právě podobně depresivní debatu tady v Pražském kafe. Tam se mě nevzali, no. by se nikdo nedostal ke Ale tak ten podcast tehdy měl titulek, že volby na Slovensku dopadnou špatně. Je jenom otázka, jak moc. Není, není prosím, scénář na Slovensku, že bychom se mohli v neděli ráno pobudiť a říci Slovensko to dokázalo. Nezopakujeme po 25 ah. letech. Nemůže Slovensko zopakovat po 25 letech ten jako velký civilizační úspěch roku 98 zbavení se Vladimíra Meča. Není nějaká cesta, nechcete nám dát nějakou naději? Nemůžete. Tak uh... Ja už som to povedal predtým, keď ste sa pýtali, ako to s tou mojou účasťou o politike bolo, že nevidel som, ako som už povedala, a nevidím dneska dramatické, dramatickú nádej. Čo, ne, ne, nechcem aj to vyznievať teraz akože Fatál, fatálne, jasne. to nie. Ale v sobotu idem voliť do Košic. A ráno o 9. vybieha z tej výročie Košického maratón. tak som si povedal, že to je pri mojom maratónskom tempe takých takmer 5 hodín rozmýšľania nad dôsledkami tej voľby, ktorú si urobíme. Môj typ osobne je, že Fico nevyhrá voľby. Môj typ je, že, že, nebude že nebude prvý na páske. Že prvý na páske bude mladý Míšo Šimečka, čo same o sebe by bolo veľmi dobrou správou, pretože by ukázalo, že tie Ficové argumenty nenávisti Červených očí a tej strašnej polarizácie, do ktorej tú krajinu tlačí, nie sú tie, ktoré ho dotlačia na cieľovú pásku ako prvého. Chcem tomu veriť. Alebo ten rozdiel bude úplne minimálny. Čiže budeme vidieť tvár normálneho, moderného Slovenska a pritom ja nie som až taký, nazvime to, lavicovo-progresívny volič. Ja som tomto skôr taký klasický, liberálno-sekulárny, kresťanský demokrat ako lavicový liberál. Ale napriek tomu je to pre mňa modernistický prúd v politike, ktorý je normálny v civilizovaných krajinách. Čiže toto by bol dobrý odkaz sám o sebe, že tá krajina má svoje problémy, má svoju zlú fázu, však kto z nás v živote sem tam nemá zlú fázu, ale nie je toxicky chorá. A teraz, čo z toho vznikne? No, ak z toho vznikne Ficová vláda napriek tomu, lebo môže sa stať, že jednoducho, ak by aj tesne vyhral Michal Šimečka, tak nepostaví. Tak nepostaví no, vládu. väčšinu, Jasne. Ale možno ho nepostaví práve Fico. Možno Michal postaví vládu dokopy, ja neviem. Jednoducho netrúfne si to dneska povedať. Akákoľvek vláda však vznikne, nebude vládou dramaticky stabilnou ani Ficová. Ficova, Ficova potenciálne môže, pretože to bude vláda takých aguda dokopy s SNS-kou ešte ten hlas môže tam byť istá ručná brzda. Neviem, do akej miery tomu môžem a chcem veriť. Možno si to nahováram, ale sa nie všetci sú tam úplní devianti. A ja nemyslím si, že ani Peter Pellegrini až taký deviant. A druhá vec je, že koľko ho dokážu pritlačiť k múru, do kúta a tak ďalej. Toto, toto neviem. Jako, co na nej viedí? Kade čo, to môže byť milión rôznych faktorov. Ale preto hovorím, že nejaký dramatický dobrý scenár, ktorý som ja chcel veriť v to, že tá krajina sa ešte vykopne ďalej. No, Máme zlú, zl, zlé ekonomické saldo, ekonomicky vôbec e, prorozvojové, sme veľmi slabí a tam treba toľko veci urobiť v tej krajine. Jasne. Že ja nevidím, že by mohla vzniknúť taká vláda. Môže vzniknúť veľmi zlá vláda, ktorá nás posunie ďalej a bude to znovu nejaký boj na Slovensku, ktorý v konečnom asi nedopadne úplne zle, lebo ten typ autokracie bez externej pomoci na Slovensku nie je možný a ja verím, že Putin ani Orbán nebudú mať tú silu, aby mohli takémuto niečomu pomáhať. Či vznikne skôr taký väčší chaos, alebo vznikne menší chaos ale či to bude vôbec štvoročný volebný cyklus a tak ďalej, toto je otázka. No to skôr, skôr si myslím, že nie. Ty si chtěl něco dodat k tomu? Ja jsem vlastně chtěl dodat, že mne teda napadá, že vlastně nejlepší možnou variantou je to, že se podaří zabránit úplně nejhoršímu. Tak. To je vždy lepšia varianta. Lebo viete, ako Čechoslováci tomu musíme rozumieť. Lebo toto podcenili 48. Viete? A vtedy povedali však dajme to tomu Gotwaldovi. On to tak všetko posere. A potom tý, to, je, to, to říkal, preklopíme. Ten americký že to přece nemôže tak. No a, rozumieť, a toto jo. sme my už 48. urobili a 40 rokov nám to trvalo. Uh -huh. A taky mi napadlo, že to je vlastne možná jediný možný najlepší neúplně pesimistický závěr tejhle Já, Ja jestli ja jo, já jsem dvakrát za sebou skončil optimisticky a tady bych to malinko zkomplikoval. Vzhledem k tomu, že se může stát, a není to naděje veliká, že to dopadne takzvaně dobře. To znamená, že ty volby prohrajou ty, kteří to agresivně vyeskalovali do nenávisti, tak při míře toho politického gangsterismu, který tam od na tom Slovensku bohužel je, a je to prolezlý pod houbím tý politický scény. A při té míře nenávisti, kterou tam rozeseli během té kampaně, může potom přijít ještě další a o dost hlubší zklamání. Ta mobilizace těch politických sil musí být opravdu velmi silná a jde o to, jestli to dokážou zvládnout, protože to není pro nikoho sranda, není to legrace není to věc jenom rozhodnutí ta práce musí být vlastně strašně sofistikovaná a otázka je, jestli v těch politických silách, ktorí tam soupeřejí, je dost osvícenců. A takže já bych přál hmm. Slovensku, aby to dopadlo dobře a bez klamání, ale budu se bát. Môžem jednu vec len k tomu povedať, lebo ja týmto úplne súhlasím. Toto je absolútne možné, dokonca do istej miery aj pravdepodobné. Len tu by som jednu, lebo my na Slovensku máme takú tendenciu sa sami seba bičovať, také z toho seba mrskání, také, že, že my sme tí najväčší hlupáci, najväčší idioti a najkomplikovanejší pacient, aký tu na svete je. Nemyslím si, že to je pravda, pretože vidíme niektoré aj globálne trendy a trendy demokratických krajín. Vidíme tento typ rastu nenávisti, alt-right posunú uh, extrém, k extrémizmu a tak ďalej. Vidíme to mnohých krajín. Dokonca aj takých, o ktorých som si vždy myslel, že sú oveľa odolnejšie. Fínsko, Švédsko, tradičné západné krajiny. Čo je ale problém, a to chcem povedať, že Slovensko z tej palety krajín, kde dochádza k takýmto posnové deviácie. krajina, ktorá je veľmi zraniteľná, sme na frontline, sme vo fokuse ruských spravodajských služeb a spravodajského vplyvu. Rusko si veľmi správne vyidentifikovalo Slovensko, ako sme kedy na Turecku hovorili, že chorý muž na bospore, tak chorého muža v Strednej Európe. Po Baltie nemá zmysel, Polsko nemá zmysel, Rumunsko je OK, Bulharsko nesignifikantné. Ale tá kombinácia Maďarska so Slovenskom a tá šanca vraziť klin do Európy, toto si veľmi dobre strategické ruské služby uvedomujú, veľmi efektívne s tým hrajú a myslím si, že toto je dôvod na vrázky aj v Čechách a je to absolútne dobrý dôvod na to, aby to Čechov zaujímalo, a aby nad Slovenskom nelámali palicu. Lebo when shit happens uh, na Slovensku, tak to je také, že shit hits the fan, takže uh, pozor na to. Proto jsme vás pozvali a jsme moc rádi, že jste přijel a že jsme si mohli o tom takhle popovídat. Já doufám, že to bude bavit stejně tak naše posluchače. Bavit. Bych... Že je to obohatí. Určite. určitě. Já jsem se tím úplně jistý. Já chci taky ešte na konci popřát hodně štěstí Slovensku. Poděkovat jasně Káčovi za to, že tady s náma byl díky moc. Ja ďakujem za pozvání. Ať se daří. A to je všechno. Já jsem Jindřich šítlo. A já jsem Jan Dobrovský. Naschledanou. Dovidíně. Chcete nám napsat vaše připomínky, náměty a otázky k podcastu Dobrovský a Šídlo? Uvítáme na adrese podcast.zavináč.pamětnároda.cz Děkujeme.